Julius Kusy, starším Bánovčanom známy ako zamestnanec bývalého závodu Tatra a tiež ako priamy účastník Slovenského národného povstania. V pondelok 4. februára sa jeden z najstarších obyvateľov nášho mesta dožil krásnych 93. narodenín. Do centra sociálnych služieb mu neprišiel zablahoželať len synovec, no aj členovia základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, ktorí ani po takmer 74 rokoch od skončenia SMP nezabudli na hrdinstvo pána Kusého. Za všetko, čo ste spravili pre našu organizáciu a čo cez druhú svetovú vojnu, čo ste všetko poriešili, aby sme žili v šťastí, v slobode, v pokoji, v mieri, vám srdečne ďakujem. Dneska máte 93 rokov, srdečne vám blahoželám. Do oslobodzovacích bojov proti nemeckým vojskám sa Julius Kusý zapojil ako 19-ročný. V horách bojoval 7 mesiacov. V priestoroch Uhrovci, Kšinna a na tých v tých častiach tak najviac pôsobil. Mali sme porozumenie, pomoc od obyvateľstva. Áno. To nás držalo. Áno. On už tedy bol vynikajúci človek, pomáhal ľuďom a proste srdečná vďaka. Medzi gratulantmi nechýbala ani Viera Šagátová. Jej sestra je rodine Kusej veľmi vďačná. Lebo cez druhú svetovú vojnu miestnosti boli vypálené aj náš dom. A my sme tam ostali našťahovať do Pivnice. A tvoja rodina celá prišla moju sestru, sestra mala 10 rokov, zobrali ju a opatrovali ju až do oslobodenia. Takže si to vysoko vážim. Hrdinovia SMP pomaly odchádzajú. Našťastie v centre sociálnych služieb sa stále tešia z prítomnosti Juliusa Kusého, ktorému aj my v redakcii prajeme všetko najlepšie.